Je 18. júl, útorok, vitajte pri najnovších správach. Špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog Miroslav Lajčák sa zajtra v Bruseli stretne s hlavnými vyjednávačmi obidvoch strán, aj Belehradu, aj Prištiny, potvrdil dnes hovorca Európskej únie Peter Stano. Delegácia z Belehradu na čele s riaditeľom kancelárie pre Kosovo a Metochiu Petrom Petkovičom dnes už pricestovala do Bruselu a pripravuje sa na zajtrajšok, kedy sa pozornosť bude venovať téme úplne implementácie dohody z 27. februára a krokom smerujúcim k deeskalácii situácie na severe Kosova. Posledné stretnutie dvoch delegácií sa konalo v máji, po čom nastalo napätie na severe krajiny kvôli voľbám a nástupu štyroch starostov do obecných budov. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová sa dnes stretla so štátnym tajomníkom pre zahraničie, medzinárodnú spoluprácu a telekomunikácii San Marina s Lukom Bekariom, ktorému sa v prvom rade poďakovala za podporu kandidatúry Srbska ako hostiteľa výstavy Expo 2027. Dôležitým účastníkom výstavy bude aj San Marino a bude to prínosom nielen pre Srbsko, ale pre celý balkánsky región. Brnabičová zdôraznila záujem Srbska o zintenzívnenie dialogu a uviedla, že existuje veľká kapacita na rozvoj vzťahov medzi oboma krajinami, najmä v oblasti cestovného ruchu, ekonomiky, kultúry a vzdelávania. Tohto roku si pripomíname 20 rokov od nadviazania diplomatických vzťahov so San Marínom a obaja sa shodli na tom, že v blízkej budúcnosti treba viac venovať pozornosť spájaniu podnikateľských skupín oboch krajín. Minister zahraničných vecí Ivica Dačič a riaditeľ agentúry pre prevenciu korupcie Dejan Damianovič podpísali dnes memorandum o porozumení medzi ministerstvom zahraničných vecí a agentúrou, pričom dohodnutá bola spolupráca usmernená na ďalší rozvoj partnerských vzťahov v oblasti prevencie korupcie. Hovorili aj o medzinárodnej spolupráci v tejto oblasti prevencie korupcie, najmä o realizácii záväzkov vyplývajúcich z ratifikovaných konvencií a členstva Srbska v medzinárodných organizáciách, iniciatívach a sieťach. Damianovič poďakoval za doterajšiu výnimočnú komunikáciu s predstaviteľmi ministerstva zahraničných vecí, zvlášť so stálou misiou Srbska pri OPSE. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič dnes udelil zmluvy o poskytnutí dotácie hospodárskym subjektom na kúpu novej techniky. Touto príležitosťou sa zmienil aj o hospodárstve vo Vojvodine a povedal, že pokrajina zaznamenala najväčšiu časť ziskovosti hospodárstva a dodal, že kúpa najnovších zariadení a investovanie do hospodárskych spoločností urýchli ekonomický rozvoj Vojvodiny. Pokrajina dnes poskytla dotácie v hodnote 321 miliónov dinárov. Mirovič oznámil, že pokrajinské úrady prijali rozhodnutie o obnovení súbehu, ktorý sa bude konať v septembri a na ktorý pokrajina vyčlení dodatočnú miliardu dinárov. Jedna servisná informácia. Zajtra vo Vojke v čase od 9. do 11.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v ulici Sestara Grujič od čísla 32 a 47 do konca ulice. Od 12. do 14. hodiny nebude elektrina v ulici Nikole Filipina. Horúce počasie láka k vode, avšak správať sa treba zodpovedne s rešpektom k tomuto vodnému živlu. Príslušníci potápačskej jednotky žandarmérie počas júna a júla zasahovali na riekach a jazerách v Srbsku 14 krát a bohužiaľ aj 14 krát vyťahli z vody utopené telá. Počet utopených je v realite ešte väčší, pretože pri podobných situáciách zasahujú aj iné záchranné jednotky. Medzi utopenými je najväčší počet detí a neplavcov a hlavnou príčinou nešťastia je nezodpovedné správanie kúpajúcich sa. K tragédiám dochádza často po konzumácii alkoholu alebo pri kúpaní sa na divokých miestach, ktoré nie sú upravené na kúpanie. Členovia záchranných služieb apelujú na občanov, aby sa kúpali výhradne na miestach, ktoré sú na to určené, kde sú prítomní aj plavčíci, ktorí v prípade potreby vedia okamžite zasiahnuť a pomôcť.
Aj naďalej ostaneme pri vode a bazéne. Kolegyňa Zdenka Kožíková sa vybrala na pazovské bazény, aby zistila, aká je tam bezpečnostná situácia a či už plavčíci zasahovali pri vážnejších prípadoch. V areáli sú na viacerých miestach zverejnené informácie, ako sa treba správať. Napríklad pred vstupom do bazéna sa treba osprchovať, aby si telo zvyklo na teplotnú zmenu, pretože v bazéne má voda okolo 23 až 24 stupňov. Nesmie sa do vody skákať, hádzať si v bazéne tvrdú loptu a podobne. Zvuk píšťalky upozorňuje niektorého z kúpajúcich sa, alebo aj celú skupinu, aby sa správali primerane a zodpovedne, aby neohrozovali ostatných. Zdravotná sestra rýchlej zdravotnej pomoci z Domu zdravia Dušica Miloševičová pre RTV Stará Pazova povedala, že doteraz nikto nebol na pazovských bazénoch vážnejšie zranený a ošetrovali len drobné poranenia a kolapsy, ktoré boli zapríčinené z horúceho počasia a prejavovali sa napríklad bolestiami hlavy, závratmi alebo nevoľnosťou. Všetkým pri bazéne radí, aby pili dostatok tekutín a po výjdení z bazéna sa zdržiavali v tieni, nie na priamom slnku. Správca pazovských bazénov Željko Mirkovič vyjadril spokojnosť, že počas 13 rokov sa tu nestali nemilé situácie, zvyčajne išlo len o drobné zranenia a bezpečnostnú situáciu tu hodnotí na veľmi dobrej úrovni. Ďalšou možnosťou, kde sa dá stráviť leto pri vode, je pláž Venécia v Starých Bánovciach. Tam sa vybrala kolegyňa Ivana Lukinová. Aj keď vo vodách Dunaja bolo niekoľko plavcov a na pobreží zopár rybárov, ktorí sú tu od skorých raných hodín, v týchto dňoch sa tam ešte ukončuje úprava pláže. Ako vysvetlil predseda miestneho spoločenstva Staré Bánovce Radislav Savič, pracovníci verejnokomunálneho podniku Čistoča vozili piesok kvôli rozšíreniu čoraz populárnejšej pláže. V spolupráci s podnikom Vodovod Stará Pazova vďaka ich donácii sa nainštalovali sprchy, aby sa návštevníci pri odchode mohli umyť od piesku. S podnikom Čistoča sa pracuje aj na oprave a doplnení osvetlenia. Počas dvoch víkendových dní tu pri vode svoj voľný čas strávi okolo 2000 ľudí. Včera bola v Novom Sade v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov otvorená výstava malého formátu slovenských akademických výtvarných umelcov zo Srbska s názvom Korene 9, keďže ide o 9. ročník. Na výstave sú odprezentované aktuálne najnovšie výsledky práce výtvarníkov rôznych generácií a v rôznej technike. Vystavuje tu 23 autorov a medzi nimi aj akademici zo Starej Pazovy Jozef Klátik, Dragana Olujčová, Martina Hlodová, Marian Karavla, Ján Agarský, Alena Klátiková, Miroslav Havrilov a staropazovské korene majú aj vystavujúce umelkyne Jasna a Vesna Opavské. Organizátorom výstavy je Ján Agarský, pre ktorého zámerom bolo prezentovať výtvarné práce malého formátu ako plnohodnotné umelecké diela, ktoré úplne korešpondujú so súčasnými umeleckými tendenciami. Porota sa rozhodla tentoraz udeliť cenu korene akademickému maliarovi Jozefovi Klátikovi, ktorý už dlhodobo skúma potenciál abstraktného výtvarného jazyka. Čestné uznania získali okrem iných aj Marian Karavla a Vesna Opavská. Výstava bude v Novom Sade otvorená do 4. augusta a v septembri bude rovnaká výstava v Starej Pazove v galérii Miry Brdkovej. Ministerstvo ľudských a menšinových práv a sociálneho dialógu vyhlásilo súťaž o udelenie finančných prostriedkov z rozpočtového fondu pre národnostné menšiny na realizáciu projektov a programov v oblasti kultúry. Súťaž je otvorená do 16. augusta a právo uchádzať sa o finančné prostriedky majú inštitúcie, združenia, nadácie a iné organizácie, ktorých zakladateľmi sú národnostné rady národnostných menšín. Cieľom je zlepšovanie, pestovanie a upevňovanie kultúrnej a jazykovej identity a celkovo bude udelených 30 miliónov dinárov. Podrobnosti o súťaži sú zverejnené na webovej stránke Ministerstva pre ľudské a menšinové práva. V piatok sa vo Vojke budú zbierať a odvážať prázdne obaly od pesticídov. Zberný kamión bude okolo 11. hodiny pristavený pri tzv. Poľo agrári. Apeluje sa na poľnohospodárov, aby doniesli všetky prázdne obaly, ktoré je potrebné pred odovzdaním trikrát prepláchnuť vodou, aby boli čisté. Bezpečnou likvidáciou tohto odpadu sa zaoberá podnikateľské združenie pre trvalo udržateľné poľnohospodárstvo a ochranu rastlín SEKPA. Po odovzdaní obalov poľnohospodári dostanú potvrdenie
zariadenie, ktoré budú potrebovať v prípade, ak budú chcieť ďalej získať pomoc z prístupových fondov a IPART programov. Akciu podporila obec Stará Pazova a v prvej fáze boli vyzbierané prázdne obaly v podunajskej časti Starej Pazove a Golubinciach, kedy sa vyzbieralo okolo 3 tony obalov od pesticídov. V stredu bude polooblačno, najviac oblačnosti pred obedom, hovoria meteorológovia a pridávajú informácie o stupňoch na teplomery od príjemných 20 po horúcich 36 stupňov. Do obeda mierne zafúka zo západu a po obede z východnej strany. A ešte tri dámske mená, dnes také na písmeno K, Kamila a Kalina, majú vo Vojvodine meniny dnes. Zajtra oslavujú všetky ženy Dušany. Všetko najlepšie, utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.